Áno, to je pre teba, už nekryť. A ty si čo za čudo? Ja som kučera Vasil. A čo robíš v našom lese? Uvidí ťa vajda z dieťa. Vy máte vajdu? Áno, máme. Kde? Kto je tam? Hovorí, že je kučera Vasil. Človeče, kto si? Som kučera Vasil z krajiny zázrakov. Vieš, že si na planete opiť? Naozaj? Tu sú divé zvieratá? Debora, ozvi sa. Žladný. Nie, teraz som zjedol anakondu. Veď to bol vajda. Vajda! Veď vy ste vajda, nie? Nie, ja som princezna Gi. Princezna Gi? Šama, nechaj nás sami. Áno. Som Dova, a ty? Ja mám milenku, anglickú. Som mladá, šikovná, chceš ma? Čo mi za to dáš? Budeme sexovať deň i noc. Sexovať? S vami? Ja chcem toto. Vy ste puma, ja že? Som šelma, puma, pes, mačka, zvierata, patkaň, i žirafa, kmoň, tuleň, šička, aj táv. Ja zvieratmi sexovať nechcem. Teraz ťa zobere vietor! Daj mu! Daj mu! Začala noc! Začalo ráno! Šelma, ideme na to! Ja,